Príbeh salamandríka Huga. Salamandrík Hugo sedel na pníku pri lesnej tôni a rátal svoje zlatožlté škvrny. Už bol pri 21, ale v tom ho ktosi vyrušil. Oproti nemu stáli chlapec a dievčatko. Ako sa divila Sámkova a Jankina mama, keď ju ešte pred obedom ťahali za sveter, že musia ísť hľadať Pleistocén. Ale že to boli milé deti a zjedli aj všetku zeleninu k obedu. Zobrala ich štvorsedačkou na kopec, ktorý deťom ukázal Hugo. Keď sa dobre rozhliadli, Janka si povzdychla. Ja žiadny Pleistocén nevidím, iba veľa zvlnených hôr. Ako teraz zistíme, prečo sú salamandry škvrnité? Ako nájdeme Hugolína? Ale ja som predsa tu! Ozval sa milý hlas. Stojte mi rovno na nose! V Pleistocéne, to sú štvrtohory, bolo všetko velikánske a aj salamandry. Chvostík mám tiež až dolu v Hodružskom tajchu. Ale dobre, že ste prišli. Posledných 300 rokov ma ukrutne svrbí za uchom. Pobehnite troška, nech ma poškrapkáte. Sámko s Jankou pobehli a Sámko urobil aj zo pár kotrmelcov. Hugolín sa veselo chichotal a povedal, že takú dobrú masáž už dávno nezažil. Vysvetlil deťom, že sa nemôže poškrapkať sám, lebo je príliš veľký. Všetko by sa triaslo, musím mať povolenie od ministra zemetrasení. Sámko a Janka sa na seba zadívali. My takého ministra asi nemáme. Nož tak vidíte, musím počkať, kým bude. Zákony sú zákony, treba ich dodržať. Pred 11 miliónmi rokov v Treťohorách si tu jeden horský drak bez povolenia kýchol. No a kýchol tak ukrutne, až zobudil šťavnickú sopku. Vychrlila gejzíry, lávy plné zlata drahých kovov. No a všetkých nás to pofrkalo. Ešte teraz sú z toho salamandry škvrnité. A tak Sámko s Jankou zistili, prečo sú salamandry škvrnité. Aby mal kto Hugolína škrapkať, vznikla na jeho chrbte zjazdovka. Celú zimu sa na ňom deti lyžujú a v lete po ňom behajú krížom krážom. Hugolín sa teší a s ním aj malý Hugo. A takto končí príbeh o salamandríkovi Hugovi. Viac zážitkov s Hugom vás čaká v rezorte Salamandra v Štiavnických vrchoch. Hugo sa už na vás teší.